Takže tohle to je Filip a tohle jeho ladnička. Práve sa prichystal žrať vajca. Morčace alebo normálne? Víš, kere? Morčace. To sú hnusnejšie. Čo však ty ideš z neja. Vyber si kere tiež. Áno, vybral si normálne vajco. Normálne? Normálne. Dívajte na to. Ukáž do kamery vajíčko. Je normálne. Ale on je nenormálny. Dívajte na to, čo sa práve tadyhle pripravuje. Voda. Voda, sol, 500 gramov múky. Filip rozjebal vajca. Ty kokot, to musíte. A šubo tam piči, ako tam Uj, ty. Pozrite na to. Fuj, ty Fuj, je to v piči tam kurve zasranej. Kokot, fuj. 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 A tohle to chce ten debil vypiť. Áno. Ukáž to z tejto strany, aha. Čekuj. Fuj. Čo si, máš to rozmýšľať, alebo... Nejedno vypiť. Poďme na palko, keby som to znamená to pogrcal. Takže naša individuálna akcia sa presúva na balkoniáž. Fuj, ty kokot, jak to smrdí. Digana, kúkaj na to tričko pálem. Sol hydro. Neviem na to. No, sexy. Fuj, ja to bez. Fuj, ty kokot, jak to smrdí. Počkaj, takto, aby som videl, že to piješ, víš, pre divákov. Daj mi štipec, musí to rozmýšľať. Tady je. Aha, dívajte na to. Fru, fru. Na zdraví. Na vaše. Fuj, ty kokot, to jak to nechutné, slízke jak piča. No dávej ty vole. Ty vole. Fuj, jak to smrdí. Zgóňaj to. Ty kokot. Fuj, no ty. Jak one. Pane, nešedoročné vajca, ty kokot. Chyť si noza, vypí to. Si sa tady sem klaknú. Fuj, ty kokot. Ja to nevypijem. Ďaká pičovina. Fuj, to je hnusné. Však ty si to ste vypiť, ne ja. Fuj, však. Ja sa na to nemôžem kúkať. Ty môj! Pozrite na tú sliničku. No dávaj ešte tam, máš pozri koľko. Fuj. Koľko ja som dogustal? Díky čaj krv mi sa zavretí, neviem na to. Čo? Krv z nosa mi teče.